Vítajte pri ďalšej časti relácie Zelená pre Slovensko. Minule sme vám ukázali, ako sa pomocou eurofondov podarilo Envirorezortu odstrániť niektoré nebezpečné skládky odpadu, ktoré znečisťovali životné prostredie. Pri tejto téme ešte zostaneme, keďže na Slovensku zostáva asi 30 000 oblastí environmentálnej záťaže. Dnes sa pozrieme na to, ako ich včas odhaliť. S touto neľahkou úlohou si poradil štátny geologický ústav Dionýza Štúra. Na našom území sa nachádza približne 1500 oblastí, v ktorých znečistenie predstavuje hrozbu nielen pre zdravie človeka, ale aj živočíchy a rastliny. Ide najmä o veľkokapacitné poľnohospodárske podniky, železničné depá, nekontrolované skládky nebezpečných odpadov, sklady pesticídov, pohonných hmôt a iných nebezpečných látok, znečistenie spôsobené armádou, ťažbou nerastov a inými činnosťami, počas ktorých sa dlhoročne a nekontrolovane nakladalo s nebezpečnými látkami. Tieto látky v prostredí pretrvávajú, kontaminujú ho a negatívne ovplyvňujú zdravotný stav obyvateľov vo svojom okolí. Riešenie problematiky environmentálnych záťaží, vrátane ich odstraňovania je samostatným cieľom prioritnej osy 4 operačného programu Životné prostredie, odpadové hospodárstvo, ktorej cieľom je vytvorenie právneho rámca problematiky environmentálnych záťaží, vyhľadávanie nebezpečných oblastí a ich následnej sanácie. Jedným z úspešných prijímateľov v rámci víziev na predkladanie žiadostí o nenávratný finančný príspevok je štátny geologický ústav Dionýza Štúra. Vďaka eurofondom sa mu podarilo urobiť dva projekty. Prvým bolo napísanie atlasu sanačných metód environmentálnych záťaží. Existovalo dosť veľa materiálov vo svete o tom, akým spôsobom, čo sú to environmentálne záťaže, akým spôsobom sa riešia. A bolo potrebné to dostať do nejakej súhrnej pomôcky, ktorá by vlastne slúžila na ďalšie riešenie. Predovšetkým má slúžiť štátnej správe, predovšetkým ministerstvu životného prostredia, má slúžiť úradom životného prostredia, teda bývalým, dneska sú to už odbory starostlivosti o životné prostredie, inšpekcie životného prostredia, samotným držiteľom environmentálnych záťaží, aby teda vedeli, že čo vlastne na tom svojom pozemku majú a akým spôsobom s tým treba nakladať. Obsahom tejto publikácie teda, že hovorí o tom, čo je to environmentálna záťaž, aké sú legislatívne predpisy, o tom, akým spôsobom vieme sledovať túto environmentálnu záťaž, akým spôsobom ju vieme odstraňovať. Vieme si na základe nej vypočítať približné náklady, ktoré by boli potrebné na prieskum a na sanáciu danej záťaže. No a potom to je všeobecná časť a potom v tej odbornej časti rozpráva sa o jednotlivých metódach a sú to predovšetky metódy poprvé in situ, čiže metódy, ktoré zlepšujú životné prostredie priamo na mieste, kde sa tá záťaž vyskytuje. A potom sú to ďalšie metódy ex situ, ktoré sa používajú ako keď záťaž vybereme a premiestneme. Predovšetkým môžeme podľa materiálu rozdeliť na odstraňovanie znečistenia horninového prostredia, alebo teda pevných materiálov, potom odstraňovanie znečistenia vôd a v neposlednom rade je to odstraňovanie znečistenia pôdneho vzduchu a plynov. Cieľom druhého projektu bolo sledovanie znečistených oblastí, a to vybudovaním takmer 670 monitorovacích vrtov v 161 lokalitách po celom Slovensku. Vďaka nim majú geológovia neustály prehľad o tom, v akom stave sú podzemné vody. Ak by v nich našli nebezpečné látky, oblasť by museli okamžite sanovať. Na tomto obrázku je možno vidieť mapu Slovenskej republiky, kde sú vyznačené monitorované lokality, ktoré monitoroval štátny geologický ústav Dionýza Štúra. Zelenou farbou sú označené environmentálne záťaže so strednou prioritou a červenou sú zobrazené environmentálne záťaže s vysokou prioritou. Najviac sa ich nachádza na východnom Slovensku v Prešovskom kraji a potom dosť aj na strednom Slovensku. Nosná časť spočívala teda vo vrtných prácach na základe toho, ako bol navrhnutý program monitorovania.
Vrty boli umiestňované takým spôsobom, že vždy muselo byť niektorý z tých vrtov referenčný vrt a potom v smere prúdenia podzemnej vody boli robené ďalšie vrty tak na to, aby sme mohli porovnať to znečistenie. Referenčný vrt to znamená, že to je vrt, v ktorom nie je záťaž. Čiže je to nejaký východiskový stav, taký, aký by mal byť neovplyvnený. Celkové počas budovania vrtov boli odobratých približne 300 vzoriek vôd a potom už po dobudovaní bolo skoro 4000 vzoriek vôd odobratých. Boli odobraté aj iné vzorky, napríklad z riečných sedimentov, z pevných hornín alebo aj zo zemín, aby sme vedeli, kam až to znečistenie môže prísť. Približne 25% z týchto lokalít môžeme zaradiť, že je tam teda to vysoké znečistenie. Potom 45% je zaradených do tohoto stredného, teda vysokého až stredného rizika. No a zvyšných, môžeme si povedať 30%, nemá také vysoké riziko. Na to, ako sa kvalita podzemných vôd kontroluje, sme sa boli pozrieť s geológmi z ústavu Dionýza Štúra priamo v teréne. Vybrali sme sa na jedno z najznečistenejších miest na Slovensku. Pri bývalej rafinérii Apollo v Bratislave nám ukázali, ako cez monitorovací vrt dokážu odobrať potrebné vzorky vody. Nachádzame sa v blízkosti environmentálnej záťaže Gumon, ktorá susedí s environmentálnou záťažou Chemika, Apollo, Kablo, západoslovenské energetické závody. Geologický ústav Dionýza Štúra dostal za úlohu monitorovať tri lokality. Je to oblasť Chemiky, oblasť Gumonu a oblasť SPP. Momentálne sa nachádzame v tomto bode pri novovybudovanom monitorovacom vrte VN5-2, ktorý sme vybudovali v blízkosti Gumonu. Modrou farbou je označená referenčná oblasť, oblasť vlastne, ktorá by nemala byť znečistená samotnou záťažou. Červenou farbou je ohnisko znečistenia, zdrojová oblasť a žltou farbou je oblasť, v smere ktorého sa môže šíriť to znečistenie. Keď sa išlo budovať most Apollo, ako pred každou stavbou, aj vtedy sa robil vlastne prieskum a hydrogeologický prieskum potvrdil, že naozaj toto územie je znečistené. V roku 2002 bola vypracovaná dokonca riziková analýza. Súbežne sa so stavbou, lebo most sa staval v roku 2002 až 2005, tak súbežne so stavbou vlastne v roku 2005 a 2006 prebiehala tu sanácia, kde sa, ako vidíte na týchto mapách, podarilo v rámci tých sanačných jednotiek znížiť hrúbku ropnej vrstvy z 1,30 m až na 13 cm. Čiže čo vlastne sme schopní aj v súčasnosti sanačnými metodami urobiť. Nám sa podarilo odvrtať indikačný vrt VN5-2 pre lokalitu Gumon. Našli sme v nej voľnú fázu 11 cm a chceme vám ukázať, ako odoberáme vzorku podzemnej vody. Predtým, než začneme odoberať vzorku podzemnej vody, zmeráme si, kde sa nachádza hladina podzemnej vody a takým špeciálnym prístrojom, ktorý sa volá interface meter, overíme, že či sa nachádza vo vrte voľná fáza ropnej látky alebo nenachádza. V prípade, že sa nájde v nejakom území voľná fáza ropnej látky, tak každopádne sa musí takéto územie sanovať. Tak ako vyťahujem pásmo z tohto hladinomera, sami vidíte, že naozaj je tu ropná látka, takže treba ju dôsledne utrieť, aby sme nekontaminovali ďalšie vrty vlastne. Hladinu podzemnej vody sme mali približne v hĺbke 8,60. My sme tu boli pred dvoma týždňami, vtedy bola voľná fáza 11 cm. Tak sa budeme snažiť ten odberný valec zapustiť zhruba do takých 10 metrov, aby sme nabrali aj vodu, aj teda tú fázu. Vyťahujeme vzorku a uvidíme, čo vyťahneme vlastne v odbernom valci. Koľko tam bude vody a koľko bude vlastne ropné látky. Vidíte. To bol úspešnejší pokus. Vidíte, že tu vlastne v tom valci je teraz tu 2 cm zhruba. Takto keď si to očistíme,
Na povrchu vlastne vidíme tú olejovú látku, tak ako keď doma pečete babovku a dáte si vodu s olejom, tak toto isté je v podzemnej vode voda a vlastne tá ropa. Monitoring je skôr zameraný na predbežné overenie toho, či tam to znečistenie je alebo nie je. A na základe výsledkov monitoringu sa následne volí spôsob podrobnejšieho prieskumu v podrobnejších etapách a výsledkom prípadne až sanácie lokality. Dá sa povedať, že znečistenie, keď je jednoznačné, tak možno stačí kratšie sledovať a musíme robiť prieskum, ale niekedy sa znečistenie vyvíja v závislosti od klimatických podmienok. To znamená od vývoja zrážok, od prúdenia podzemných vôd, od výparu a tak ďalej. Keď sa znečistenie potvrdí, tak sa realizuje prieskum. My pri tom monitorovacom systéme, ktorý vytvárame, umiestníme monitorovacie objekty do tej referenčnej časti, potom do zdrojovej časti a do indikačnej časti. Ako monitorovacie objekty sa väčšinou využívajú, alebo prevažne sa využívajú na podzemnú vodu monitorovacie vrty. Keď sa vrty zabudujú, príde naraz tá vzorkovacia časť teréna, odoberujú sa vzorky, pošlú sa do laboratória. Podľa výsledkov sa naďalej určuje postup pri monitorovaní. Štandardne je ale potrebné ten monitoring vykonávať aspoň rok, dva, lebo podmienky sa môžu meniť. A aj keď sa znečistenie v nejakom rozsahu nepotvrdí, tak pri zmene podmienok môže byť iné. Ak sa aj po dlhšom čase, to znamená, že monitoring má určitý pevný systém. To znamená, že sa odoberá buď dvakrát do roka, alebo štyrikrát do roka z tých monitorovacích objektov. A keď sa napríklad po tých dvoch rokoch, čiže po 8 odberoch, nepotvrdí znečistenie, alebo sa ukáže nejaká poklesajúca tendencia, prípadne je koncentrácia látky na hodnote, ktorá nie je riziková, tak sa dojde tzv. Optimalizácii monitorovacieho systému, prípadne jeho zastaveniu. V nádobe máme odobratú vzorku vody a ideme zmeriať napríklad obsah rozpusteného kyslíka v tej podzemnej vode, tak sa sonda, ktorá bola predtým nakalibrovaná, vyčistená, pripravená na meranie, tak sa ponorí do tej vzorkovej alebo meranej vody a na základe reakcie prístroja musíme počkať, lež sa ustáli signál. To znamená, že nejakým pomalým miešaním treba tú vodu miešať a čakáme, lež sa tam hodnota ustáli. Takže videli sme, že na začiatku je obsah kyslíka, keď sme kalibrovali v tejto sonde, je 100%. A vidíme, že tu prudko klesá, lebo vďaka teda tej organických látkám tam dochádza rozklad do tých organických látok a kyslík sa spotrebováva. To znamená, že tu je predpoklad, že keď je tá voda znečistená organickým znečistením, tak obsah kyslíka by mal byť veľmi nízky. Vidíme, že vlastne už to kleslo o 2/3 je oproti normálu, ako by to teoreticky malo byť. Štátny geologický ústav Dionýza Štúra má za sebou 75 rokov tvrdej práce. V ochrane životného prostredia chce pokračovať aj naďalej. Šancu bude mať v ďalšom programovom období Ministerstva životného prostredia. Budeme pokračovať v tomto monitoringu a za každý rok, čo budú odoberané vzorky a čo budú upresnené výsledky, tak sa nám tie koncepčné modely, tak ako boli vyrobené na tej lokalite, alebo ktoré boli spravené pre každú lokalitu pred začiatkom monitorovania, aby sa nám upresnili. My to proste budeme upresňovať a počítame s tým, že po skončení toho projektu ďalšieho, že budeme vedieť, aký je teda vývoj tej lokality a či naozaj to zaradenie, aké to bolo odhadom predtým, že či naozaj je správne. Uvidíme, že ktoré treba urobiť prieskum a ktoré treba z toho sanovať. A samozrejme potom aj tie lokality, ktoré si budeme môcť dovoliť vôbec celého zoznamu environmentálnych záťaží vypustiť. Prieskum, monitorovanie a sanácia environmentálnych záťaží pokračujú aj v rámci nového operačného programu Kvalita životného prostredia. Každý, komu ochrana prírody leží na srdci, môže požiadať o nenávratný finančný príspevok. Výzvy sú zverejnené na webovom sídle operačného programu Kvalita životného prostredia. Dovidenia o týždeň.